Má niekto, prosím vás, nejaký problém v živote? Akýkoľvek? Ruku hore, nemusíte sám. Treba, že som málo peniaze. OK. Každý z nás má nejaký problém a každý z nás hľadá nejaké riešenie. Ja som študentom aplikovanej mechaniky a mechatroniky Technickej univerzity v Košiciach a zameriavame sa na analýzu problémov a riešení. Každý z vás, keď otvorí ladničku, začne sa svetlom. Mnohí poviete, že OK, však to je štandardná vec, ale málo z vás tuší, že to je dvojpolová regulácia. Takisto spláchnete záchod a možno niekto z vás, alebo niektorí sa zamyslíte, že jak to, že sa tá voda naplní a jak to, že to nepotrebuje elektriku a jak to, že je tam znova voda. Opäť je to dvojpolová regulácia založená na princípoch fyziky. My asi pred dvoma rokmi, alebo troma, 2011, sme dali dokopy nejakú skupinu ľudí a začali sme sa zaoberať jedným významným problémom. Ale na to, aby ste sa mohli zaoberať problémom, si musíte zadefinovať nejaké fakty. Tieto fakty vás ovplyvnia pri rozhodovaní. Lebo nie je jedno, či si naplánujete cestu z Bratislavy do Košic, alebo z Bratislavy do Ameriky. Preto je potrebné spovedať, že každý tretí vysokoškolák je nezamestnaný. Je to 33% celkového počtu vysokoškolákov na Slovensku. Neviem, či ste vedeli alebo nie, ale na Slovensku máme 36 vysokých škôl. Produkujú ročne 42 500 študentov na trh práce. Aktuálne na Slovensku študuje 226 000 študentov. Teraz je otázka. Ako sa líšia medzi sebou? Čo prinesú na ten trh práce, čo prinesú do toho nášho života? Určite ste sa stretli s tým, že na Slovensku je množstvo diskusí o nezamestnanosti, rieši to množstvo úradov, množstvo neziskových organizácií, ale my sme priami aktéri. Ja a zo pár našich stupencov, alebo kolegov, alebo priateľov, sme si povedali, že chceme toto riešiť. Ale chceme to riešiť nie na úrovni kraja, štátu, samosprávy, ale chceme to riešiť na úrovni študenta. Na úrovni, že to vadí nám študentom, že niečo študujem, niečomu sa venujem 5 rokov a trh práce nereaguje na moju ponuku. To by bol problém. OK, a čo ďalej? Skončím vysokú školu? A čo ďalej? Poznáme to, že je ich množstvo školení na to, ako napísať dobrý životopis, ako absolvovať pracovný pohovor. A v konečnom dôsledku je to vždy nejaký obchod. Obchod, kde je dopyt a ponuka. Kde zamestnávateľ ako prvé zadefinuje otázku, a prečo by som mal zobrať práve vás? Ako vy môžete pomôcť mojej firme? Po konzultáciách po prvom roku 2011 sme zistili, že ten problém bude trošku závažnejší. Prišli sme za zamestnávateľmi a spýtali sme sa ich, dobre, je to všetko super, ale čo by ste tak potrebovali od študenta? A oni tak verkoli sú niečo. Prax, vedomosti, kreativitu, OK. A čo ponúkol študent? Teóriu, poučky a možno v kutiku duše nejakú chabú predstavu o tom, ako to funguje. Priniesli sme riešenie vo forme nejakých diskusí alebo skupín, alebo lokálnych centier podpory, ako sme to odborne nazvali, kde sme začali riešiť problém. Prišli sme s nejakými projektami od firiem. No, to slovo projekt, úloha alebo nejaké zadanie, s tým sa dennodenne stretávate. Prinesli sme ich množstvo, tisíce. Ale nikto nám na to nereagoval. Lebo prvá otázka bola, a ako to mám riešiť? Druhá otázka, kde, s kým, ako? Takže sme museli prísť k tomu, že možno je potrebné sa toho študenta opýtať napríklad, že čo chce riešiť, alebo čo je tým jeho cieľom, alebo ako by to chcel riešiť. A tak vznikol nejaký ten prvý modul Spoznaj sám seba.
Spoznaj sám seba, čo chceš v živote robiť, definuj si ciele. Stretávaj sa s ľuďmi a bav sa o tom, čo v živote chceš. Keď si zadefinuješ, čo chceš, vyrieš si nejaký projekt. A mne je to jedno, aký. Buď to môže byť projekt pre tretí sektor, pre zamestnanca, pre zamestnávateľa, pre učiteľa, pre rodinu. Projekt môže byť aj, budem najlepší otec, budem najlepšia matka. Akýkoľvek projekt, ale nauč sa to nejak riešiť. Venuj niečomu čas. A vznikol projekt, alebo ďalší modul, kreatívna dielňa, kde sme sa začali stretávať a začali sme riešiť naše projekty. To bolo všetko super, to bol v roku, minulý rok, niekedy vo februári. A zistili sme, že vzniká taký ďalší menší problém. Keď už mám hotový projekt, tak mi chýba niekto, kto by mi dal spätnú väzbu. To znamená, na kom by som to otestoval. Kto vás vie, čo je beta verzia nejakého softvéru? Prosím vás, ruku hore. OK, to je super. Takže vznikla nejaká beta. To znamená, že nejaký produkt, ktorý ešte nie je otestovaný. A teraz my sme prišli na to, že treba tých ľudí mentorovať. To znamená, že musíme na či už akademickú pôdu alebo do tých skupín priniesť človeka, ktorý im poradí. Človeka, ktorý pôsobí. A tak sme začali oslovovať tretí sektor, startup centra, podnikateľov a vznikli diskusie, kde v podstate ten študent dostal prvú facku, pomyselnú, už počas školy. Lebo škola je príprava na život. Prišiel december a povedali sme si, OK, on nás konzultoval, a čo ďalej? Že ja sa chcem niekam posunúť. Začali sme sa zase v tom hrabať a zistili sme, že je nejaký program Erasmus. Je niekto, čo je program Erasmus? Ruku hore, ďakujem. A zistili sme, že tu je ďalších 27 takýchto programov, o ktorých možno ľudia ani toľko nevedia. A začali sme robiť nejakú osvetu tomu, ale nie je to, že kde to nájdu, ale ako sa tam dostanú. A tak vznikol ďalší modul overenia skúsenosti. To už bol nejaký maj toho študenta. Človek prišiel zo stáži a prišiel ďalšia vec, rozhodnutie. Možno mnohí z vás si dajú po škole rozhodnutie, čo budem vlastne v živote robiť, alebo dáva si to niekto každý deň. My sme si tiež tak sadli a sme povedali, tak sú dve možnosti. Buď budem silná osoba, osobnosť a začnem podnikať, a to už je jedno, či v komerčnom alebo nekomerčnom sektore, a budem musieť zvládať takéto portfólio skúseností, alebo budem špecifický a budem prínosom pre nejaké zamestnania alebo pre niekoho, ktorý tvorí väčší celok. A tak teda v závere našich modulov sa venujeme tomu, ktorým smerom sa chceš uberať. Lebo nie je jednoduché, nie je jedno, že či budeš zamestnancom v strojárskej výrobe alebo budeš riadiť celoslovenskú neziskovú organizáciu. OK, takže poslanie alebo naše prínosom študenta je zmena. Zmena na to, aby niečo začal konať a je to len jeho rozhodnutie. My nikoho nemôžeme nútiť. My sa stretávame vždy večer vo voľnom čase. Chodia tam ľudia z praxe, diskutujú a možno teraz, keď stojím na pôde Prešovského kraja, tak môžem povedať, že od septembra začína aj tu náš projekt pôsobiť na Prešovskej univerzite a jednoducho prinášame nejaký inovatívny podhľad, ale zo strany možno študentov. Možno tých, ktorí čo najviac majú hovoriť k tomuto problému. A by som poprosil ďalší slide. Takže keď už sme zadefinovali možno nejaké riešenie, ktoré je teraz asi vo verzii 5.0 a 11.0 je napísaný na papieri, tak sme zistili, že treba aj možno nejaký k tomu nejaký background, nejaké služby alebo niečo podobné. Tak tým, že sme z Technickej univerzity a pripojili sa k nám rôzni programátori a tak ďalej, tak sme naprogramovali nejakú verziu softvéru, ktorý trackuje študenta alebo trackuje ľudí. To znamená, že zistuje, kde sa pohybujú, aké majú aktivity a tak. A potom sme zistili ďalšiu vec, že nám chýba tomu nejaká duša. Tak sme prišli na fakultu umení a oni nám dali k tomu nejaký dizajn, nejakú identitu. Ja som ani nevedel, že niečo také existuje, ale posunulo nás to milovými krokmi a získali sme podporu aj štátu. Štát si nás minulý rok všimol a poskytol nám nejaké finančné prostriedky aj možnosti, aby sme sa mohli rozvíjať. A tak vznikol možno portál Aktivita zvyšuje úspech. OK, je to v pohode.
Ja by som v zábere mojej prednášky chcel úprimne a zo srdca poďakovať vám. Vám, ktorí ste tu prišli, nakoľko nie je jedno, kde budeme tráviť sobotu a ktorý čas si vybereme. A v dnešnom informačnom smogu, ktorý tu je, alebo prebytku, kde sa môžeme rozhodnúť, čo budeme robiť. Ja som potešený, že ste prišli na podujatie TEDx a že som tu dnes mohol vystúpiť a podeliť sa s vami o svoje zážitky a skúsenosti. Ja vám veľmi pekne ďakujem a prajem vám príjemný deň.